Skurvený neopren. Aj, ale tá bomba je ťažká. Tá bomba. Však ako mám tam dýchať? Potrebujem nejakú bombu, nie s kyslíkom. Ty si sa zbláznil. Tebe udrelo z tohto tepla. Ty si chceš skočiť do tohto. A však je to dosť hlboké, ne? Ja neviem, ja som do toho nič nestrkal, aby som skúsil, že či je to dosť hlboké. Počkaj, dám tam nohu. Šľup. Však je to až po členok. No až po členok? Neuveriteľné. Na čo som sa ja obliekal do týchto debilín, keď ja sa ti mám teraz skúpať v tomto septiku? Naši šťaci do kaluže, aby mali viac vody. Vieš čo? Takto. Počkaj. Ja mám taký vysoko inteligentný, sofistikovaný No bohato za teba, nápad. no daj. Ty podceňuješ moje nápady. Ty podceňuješ... ja si osobne myslím, že tej vody je dosť málo. Čo keby sme jej trošku dopomohli? No dobre. Ešte mi na to, pánku. Však máš neopren, ti to nemusí vadiť. Vadí mi to. Stáli veľa. Tak vieš, čo tu máš. Nerob! Počuješ? Ty si sa totálne zbláznil. My sme... Oha. Ako si tak... Vystrklo mu semeno do oka. Ako ste si tak obzali stáky, začínate si porovnávať veľkosti. Počuješ ty, ale... Počkaj. No čo máš, vidíš to? Vidíš to, boha. A na čo je ti tá druhá ruka k tomu? Počuješ, Však aby nepadal, ne? Ale čo ti tam chce padať? Ako sorry, ja to svoje odkladám, No, lebo vidím, náhodou že ani by... nevidím. Počuješ, Tak vidím, že ani nevidím. ale pri tebe by sa mi zdvihlo sebavedomie. Pri tomto, Pričom s týmto akože ty mi chceš konkurovať, Akože však ty plediač. s týmto jednookým hadom, s týmto mi ty chceš konkurovať. Čože, ale je dobrý. No sorry, ako ja osobne, kto bol včera spokojný? Ako si ich tak porovnávajú, jednému upadne. Komu upadne? Ičimu. Tak ako podľa mňa by som... Boha. Ha, hovoril som ti to. Nič sa nestalo. Počuj, však si zelený. Však si zelený a máš tam také pikadlá. Čo máš po tými vlastne? Ty máš neopren. Ja som zelený len cez víkend. Ako tak definoval, že ufón začne ho vyzliekať, aby sa presvedčilo o pravde? No. Nie. Tie neopreny nič neznamenajú, dobre? Nie. Ale... Nie, počuj, tu máš niečo zelené. Čo tam mám zelené? Zelené som si dobre schoval, policajti ma už také prezentovali. A tebe to tu normálne, že rastie takto? Čo mi rastie? Lebo daj ťa to vzrušuje. Máš tam takú zelenú, vieš, také chlpy, že až asi po lapatky. Ako zbadal jeho zelený chlpatý chrbát, neskutočne ho to vzrušilo a bude ho chcieť znásilniť. Počuj, poď. Nie. Trhniem ti ten neopren. Nie. Môj zadok nie je určený pre tieto účely. Nie, fakt nie. Klakaj. Nie, ale na čo? Hej, počkaj, my sme pôvodne, do piči ja stojím v tých štankách. My sme pôvodne chceli A teraz ti to vadí, Áno, ale keď teraz som mi to ťa vadí. odšťal, tak proste už... Čo, To bolo ešte horšie. Áno. Teraz to máš vlastné stanky. Teraz som mám dvojitých stanky na týchto pánkach. Marek dostane neskutočný smet, tak sa nadpie z tých staniek. Boha, ale ja som vážne ti taký smedný. Ale počkaj. To nemyslíš vážne, hej. Nie, to studená je, dostaneš zápal plus. Pozri, aké je to chutné, Ale boha. čo je z toho chutné, preboha? Načal som sa. Aby mu kamarát nedostal zápal pľúc, podujme sa, že mu naští do huby. Počuješ, počkaj. Vidí sa. Mne tam ešte niečo ostalo. Ale však jak som tie odležané. Ale prečo chceš tie odležané? Však to je jak s vínom som čítal minulé na internete. A potom ešte aj v Eve to písali, vieš. Bebe písali? Áno, v Eve Zakázaných písali. stranách? Áno, A vieš. to ti mamička dovolí? No jasne, sakra, však už mám 7 rokov. No bože! A pozri, vieš, tie šťanky proste, no. To je také dobré, to je jak víno, len to musí v kaluži odležať. Ale nie, daj pokoj. To si neskúšal ešte. Ale nie, počuj sa. Nie, vydrž, nevylej to. A však ma nechaj. Nevylej to.
Vylej to. No daj si, tu máš. Aha. Nechcem. Tak Není to. dobre. Našťal si do toho. Ako sa tak držia za ruky, začnú tancovať balet. Počuješ ty, ale z týchto tvojich pohybov ja v tebe vidím talent. Kašlej na školu. Zatancujú si spolu slaďák. Počkaj, nie, na toto, nie, áno, si, pozri sa. Tak vyskúšame si takéto bolo to. Ty mi chyť lopatku, nie zadok lopatku. No. Však prečo nie ten A zadok? ideme. A a slovenské mamičky. Dvakrát počuj. Ako sa tak rozbehli pod klisa, padli na seba a zalúbia sa do seba. Boha, ale ty si nejaký pekný chlapec. A ty si taký škaredý, ale vôbec mi to nevadí. Ježiši, zase až takto rýchlo som to nemyslel.